26. júla 1959. Siedmy svetový festival mládeže a študentstva sa slávnostne začal. Prví nastupujú Alžírčania, ktorým rakúske úrady nepovolili niesť alžírsku vlajku. Na protest proti tomuto rozhodnutiu niesli všetky delegácie zástavy svojich krajín zvinuté. Nadšený potlesk pozdravuje delegáciu z Československa. Počas celého sprievodu tancovali chlapci a dievčatá zo súboru Júliusa Fučíka. Pod tradičným symbolom svojej krajiny nastupuje delegácia 6-miliónovej Číny. Potom, ako v pestrom kaleidoskope pochodujú po dráhe viedenského štadiona zástupcovia mládeže z Ázie, Afriky i Ameriky. Viac ako 3 hodiny trvalo toto defilé mladosti. Reakčné sily v Rakúsku urobili všetko, čo sa len dalo, aby festival prebiehal bez Rakúšanov. Nepodarilo sa im to. 60 000 divákov na štadióne v Prátri radostne privítalo 15 000 delegátov z celého sveta. A tých neprajníkov by sme spočítali na prstoch jednej ruky. Po skončení veľkého sprievodu vyhlásil predseda festivalového výboru Giuseppe Balsamo 7. svetový festival mládeže a študentstva za otvorený. Na záver prvého dňa predviedli naši chlapci a dievčatá očakávané ukážky zo Spartakiády. Bol to slávny úvod k festivalovým dňom vo Viedni. Dni, na ktoré v Poľsku nezabudnú. Tak by sa dala nazvať návšteva sovietskej stranickej a vládnej delegácie v Poľsku. Najbúrlivejšie privítanie pripravilo Sliezsko. Veď súdruha Chruščova v Katoviciach poznajú. Po prvý raz sem prišiel za oslobodeneckých bojov pred 15 rokmi v uniforme generála Červenej armády. Návštevu súdruha Chruščova považovali za svoj sviatok predovšetkým baníci. Veď súdruh Chruščov pracoval v Donbase a prácu v baniach dobre pozná. Preto mu hostitelia udelili titul čestného poľského baníka a venovali mu slávnostný banícky klobúk. Slová súdruha Chruščova určené na adresu nemeckých revanšistov si vynútili súhlasnú búrku potlesku. Hranice na Odre a Nise by bránil celý socialistický tábor. V poslednom čase sme už niekoľko razy videli sovietskú a americkú zástavu na spoločnom stožiari. A tak to má byť. Priateľstvo a porozumenie je prvým predpokladom mierového spolunažívania. Na moskovské letište priletel v druhej polovici júla viceprezident Spojených štátov Nixon so svojou manželkou. Hostí privítal podpredseda rady ministrov Frol Kozlov. Stretnutie bolo srdečné. Výstavy, ktoré usporiadali v Spojených štátoch a Sovietskom zveze, prispeli k vzájomnému poznaniu oboch krajín. Aj sovietskí a americkí ľahkí atléti mali príležitosť k mierovému zápoleniu vo Filadelfii. Americká tlač označila toto stretnutie za stretnutie storočia. V jednotlivých disciplínach zvíťazili vytrvalec desiatčikov, žrťkár Breck skokanka Čenčiková a diaľkár Gordon Bell. Skvelý výkon 10 bojára Kuznecova dovršil celkové víťazstvo sovietských atlétov.
Tieto dobroty a mnoho ďalších lahvôdok pripravuje hlavný kuchár Ladislav Koreček so svojím kolektívom pre všetkých Moskovčanov, ktorí navštívia veľkú výstavu československého skla v Sovietskom zveze. V reštaurácii na výstave bude sa starať o návštevníkov 68 pracovníkov nášho pohostinstva. O všestranej príprave svedčí aj kurz ruštiny. Aké blúda vy budete podávať na výstavky Čechoslováckého stekla v Moskve? My budem podávať pražskú väčšinu, talierku pražského kalbásnika, jajca, chrustálu. Хорошо. A aké napítky? Plzeňsko je pivo i vše napitky Čechoslováckého proizvodstva. O dobré meno našich nápojov sa bude starať mixér Karel Kroupa. A pretože príprava prebieha podľa plánu, platí náš prípitok všetkým, ktorí sa o to zaslúžili. V prvých júlových dňoch prechádzal Spartak cestovateľov Pařížska a Mikulu horskými cestami Gvinejského pohoria Phuta-Jalonu. Známa Čertová brána ich privítala silným lejakom a ten je v týchto krajoch neklamným znamením, že sa blíži niekoľkotýždenné obdobie dažďov. Aj v takýchto ťažkých podmienkach sa náš Spartak osvedčil veľmi dobre. Bez porúch prekonal všetky terénne prekážky. Cieľom druhej cesty do vnútrozemia boli vodopády Kinkon na rieke Konkuré. Kedysi to boli posvetné obetné miesta. Každý rok pohltila 45-metrová hlbina niekoľko mladých žien. No teraz už nerozhodujú domorodí kúzelníci, a tak môžeme s čistým svedomím povedať, že vodopády Kinkon patria k najkrajším miestam celej Afriky. Kombalinky teraz už nekvitnú, ale v lesoch Malých Karpát ich ešte zbierajú malí zberači, pionieri z Bukovej. Tak sa začal dlhý proces výroby lieku proti chorobám nedostatočnosti srdca. Listy konvaliniek dostali potom výskumníci oddelenia prírodných látok Chemického ústavu Slovenskej akadémie vied. Listy konvaliniek rozdrvili, extrahovali a moderným postupom roztrepávania získali kryštalickú látku konvalotoxín. Zo 100 kg sušených listov konvaliniek sa získa 5 g čistého lieku. Potom výskumníci a lekári sledovali účinok nového lieku na srdciach pokusných zvierat. Nový liek, konvalatoxín, už používajú na 6 našich kardiologických a interných klinikách. Doslova cez noc vyrástli stovky stanov pri bratislavskom štadióne Slovana UNV. Z celej republiky sa sem sústredili požiarne družstvá, aby ukázali svoju pripravenosť k ochrane životov a národného majetku. Celoštátna súťaž požiarníkov potvrdila vysokú fyzickú i technickú zdatnosť všetkých zúčastnených družstiev. Po skončení súťaží pochválili sa všetky družstvá na Bratislavskom kamennom námestí ukážkami zo svojich bojových cvičení. Tisícom divákov požiarnici znovu dokázali, že sú pripravení účinne zasiahnuť vždy a všade tam, kde by to bolo potrebné.